To mi raz pripomína, keď som bol ešte oni, to bolo v Španielsku, taká riadna prietrž v Bratislave bola, že keď vyvolíte po proti, tak... Ahojte, dnes vám ukážeme opustenú budovu, ktorá sa nachádza vo Vrábloch. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever try. Keď sme vošli dnu, všade, ale všade lietali včely, muchy, osy a všetko možné. Neviem, či to ako poriadne bude vidno v tom, ako kráčame, ale fakt ich tam bolo neúrekom, ako keby tam niekde ležalo 10 mŕtvol. Také smutné, že práve po tej továrni ostala táto zelená metla. OK, takže teraz sa pozrieme ďalej, ale zacláňa mi tu batoh. No, poď, ideme, no, dobre. Znova metla a pokračujeme na ďalšie poschodie, lebo tu nič není. Veľa ľudí s touto správou poteším, hlavne tých, čo majú kvôli mne morskú nemoc. Od Vianoc by som pravdepodobne mohla mať nový telefón, takže aj tie videá sa zase o 50% zlepšia na kvalite a proste aj s tým halabala točením. Dúfam, či si tu nikto nezabudol lieky na srdce a neskolaboval cestou. Klopať. Fú, ešte že tak aspoň menej, že nemôžem klopať, lebo aj tak som chcela trieskať. Z tých priestorov, čo ste mohli vidieť a čo sme aj my videli, je dosť možné, že sa jednalo o nejakú továreň alebo závod.
8. Môžeme vidieť starý futbalový tým. Možno ešte žijú. Vymenili sme si kamery, takže je to trošku viac roztrasené, lebo ja to robím prvýkrát, žiaľ. Tak treba to brať trošku na vedomie. No je to tak trošku bordel, nie, nekúkaj tam. No, takže, ideme tu do takéhoto dverí, čo tam sú. Je tu všade bordel, ako vždy, a hľa, aha, rebrík. Tak teraz rozmýšľačky, ideme tam, či nejdeme na ten rebrík, pôjdeme sa podreť. A už ide hore, už ide, aj pôjde. No, ja aj ten, aj s prstom, neskoro, nevadí. Láska, kam ideš? Dávaj si pozor. Opatrne. No, výborne. Takže čo si zistila, asi očeriť. Alebo určite bych chcieť, aby som tam išiel ja. Ako inak. No čo, ideme ďalej. Takže momentálne z tejto budovy to bude všetko a tešíme sa na vás pri ďalšom videu. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light